Poznáš ten pocit, keď si zabil všetkých, máš pokoj, otočíš sa a oni sú späť. Znova a znova. Prečo sa nepriatelia v hrách furt respawnujú? Je to len mechanika alebo pasca? Poďme sa na to pozrieť. Bez respawnu by hry zomreli rýchlo. Vyčistíš mapu, nemáš čo robiť a aj koniec. Respawn udržuje svet živý. Dáva ti stále nových nepriateľov, nové výzvy a nové odmeny. Je to jednoduché. Bez respawnu by si prestal hrať celú hru a hra by sa veľmi rýchlo skončila. Takto to funguje napríklad u Solo Showdown. Respawn vytvára ilúziu nekonečná. Nepriateľov nikdy neminie. Ale pravda? Je to len cyklus, ktorý sa opakuje. Ty bojuješ, oni sa vrátia a hra ide bez konca ďalej. Každý kill rovná sa malá odmena do tvojich štatistík. XP, loot a progres. A mozog to miluje. Respawn znamená viac killov, viac odmien a tým pádom viac dopamínu. Hra ťa drží v slučke, nie preto, že musí, ale preto, že to funguje. Pri tvojej pozornosti. A teraz otázka. Koľkokrát si sa ty respawnol v reálnom živote? Tie isté chyby, tie isté situácie a iné tváre, ale rovnaký problém. Možno respawn nie je bug. Možno. Je to lekcia. Možno sa nepriatelé respawnujú preto, že ich nemáš poraziť vždy. Možno ich máš pochopiť alebo prekonať inak. A možno hra nikdy nemala koniec. Tak čo si myslíš ty? Respawn je len mechanika alebo niečo viac? Napíš do komentárov, pretože ma to veľmi zaujíma. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.